mal ale preberať, už si to mal preberať. To je ono. A zase to isté, zase to isté. A zase to isté. Musíš byť bližšie. Skrátku vzdialenosť. Výborné. A znova, nespí. A znova, to je ono. A znova si tam mal, už to mal preberať. Zase, nastraším si ho, poď, to je ono. Už si tam mal byť bližšie, si strašne ďaleko. Tak, to je ono, poď trošku bližšie. To je ono, rozdýchaj, to už si to mal preberať. Poni, Franek, Zadravaj. To je ono, výborné. Dole. Minúta, Michal, to je ono, rozdýchaj to. Začínaj si. Poď asi glana. To je ono. Poď. Michal, to je ono. Poď, tlač ho. Poď. To je ono. Do nozov natlač. Dolo. Poď hore, ruky hore. Už nevládze, poď. Výborné, to je ono, Michal. Podrž si z tréningu. Nechaj si ho nohu. Rukavica. Poď. Michal, 15 sekúnd. Stále tie ruky hore. Na tie lúky, Michal, na tie lúky. To je ono. A lúky. To je ono. Čo urobil? Čo? On. Čo urobil? Bomby na spodok, vyrazili. Konec? No. Tu už bolo, poď. Hej.